Sme momentálne na planete Jedha, kde by mala byť Ciri, ktorá sa stala súčasťou nejakého kultu. What the fuck, nechápem vôbec, čo sa tu deje. Prečo by tu bola a čo sa na tejto planete deje. Vyzerá to tak, že je tu veľké prd, akurát sem dorazili imperiáli, takže tých budeme musieť rozsekať. Plus navyše pravda, že miestna fauna a flóra, ktorá z nás chcú zožrať, ale to pre túto brutálneho Kala Kestusa není absolútne problém. Takže dámy a páni, poďme ďalej, pretože ja už sa teším na ďalšie poriadne súboje. A poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká, čo nás tu nemenie. Tam dole by som asi nemal skákať, tam to vyzerá ako také docela, že akože no, no, no. Takže hop, hop, na túto stranu, prichytíme sa. A počkať, ne, ne, sú tam nejaké zvieratá, alebo ne, to sa mi len zdá. Well, možno, že keby som tam skočil, tak by som reálne nechcel. Oh, what the shit? To čo je? Stormtroopers fucking, what? S jetpackom to si robíš prdel. Tak toto je novinka, kamaráde. Tak toto je novinka. OK, wow, čo to? Žiadne také hovátka. OK, čo budete vyrobiť? No poďte, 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 boys. No, skúste si streliť. Ty vole, ale ty sem hádžu bullshity. Žiadne také jedného máme. Počkaj, ale oni sa nedajú odradiť tak jednoducho, pozerám. Dobre. Ty vole, to sú nejaké špeciálne komanda toto. Dobre, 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 ale zo vzduchu by som ich mohol teoreticky pritiahnuť aj. Oboj. Čo to? Wow, nekecaj. Kamaráde, holka má nový voz. Vidím, že teleportovanie je stále, ale zostalo. Tá je hustá s tým blinkovaním, ne, že ne? You been watching me? Like old times. Surprised to see me. I thought they'd send someone a bit more, unfamiliar. I would not be so quick to judge, Cal Kestis. Much has changed since we last saw each other. I can see that. Come. My speeder is this way. Your land speeder? Stormtroopers found it. Then we will take care of them. Oh boy. It looks like they found us too. Tu máme nejaký stormtrooper, baby! Ja som ho zabil so štítom, jo! Marine, skús zaútočiť! Počkaj, ja tam pošlem Marine, že čo s ním spraví. Wow! Počkaj, počkaj, týchto dvoch musíme dať dole. Yes, dobre, jeden je down. Dobre, toho sme dali. Pozor, pozor, poď sem, kamarát. Žiadne také. Get fucked! Ej, Marine, nechaj mi ho do keľu. Prdele, stála v ceste, takže som ho nevedel trafiť. Čo to? Niekto mi sem doráže ďalší? Jo, to nevyzerá ale na Stormtrooper, toto bude... Toto bude niečo... Wow, wow, oni už idú z diaľky, jo. No poďte, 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 poďte. Ty vole, no, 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 nie som úplne OK. Ty vole, počkaj, on mi dal grab útok? Jak proste, hej? Ježišmarja, oni mi dávajú totiž to grabu útoky, ty vole, a doslova ani nekonektujú, že jo? To je hnus velebnosti. Počkaj, oni majú po novom blastre, odkedy? Krásny spoločný dokončováčik. Odkedy majú títo droidi fucking blastre, hej? To je mi totálna novinka. Okej, okay, to bol docela solidný súboj, nebudem hovoriť, že nie. Čo tam máme? R1? Picked up an ascension cable. See anything I can latch on to? How's this? Wow! Tak to je paráda, ona mi takto môže doslova...
Ako tvoriť vlastné nové skratky, jo, hej, to je masakér. Dobre, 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 ale čo to tu máme, jak to tu teda vyzerá? Máme tu ešte, čo by sme tu zobrali niečo? Asi ne. Hej, sem sa pritiahnem, parádička. Jojojo, Merino, hneď som za tebou, len sa tu troška ešte pozerám. Počkaj. Á, ne, tam sa nedostanem. Tam bude podľa mňa viesť nejaká bočná cesta, tady to. Good to know. Jak ho zabila. Tak. Je ona už čas nastavuje Sear. To by ma zaujímalo, čo tu robia tie dve. Someone at Sear's base would know what to make of this. We must get to the other side. Jo. Ja myslím, že pre ňu, túto pre Merin, to nebude zase taký gigantický problém. Dostať sa na druhú stranu z jej... Pritiahneme troška sem. Hodíme troška dole, paráda. Búrka, jo. Myslím, že pre Merin to nebude až taký gigantický problém dostať sa na druhú stranu, tá sebe teleportovať. To je docela úprimne OP, abilitka, ne, že? Ježišmaria, kau! Potreboval by som niečo preciznejšie, než force pull up, force push. Wow, počkaj, tam sa nedostanem, ale... A jo, dostanem, dobre, paráda, dá sa tam vyskočiť. Som sa lakol, že je to príliš vysoko. Stormtroopers. We should circle around and ambush them from above. I like the sound of that. Jo, kde sú Stormtroopery? Jo, tam, jasné. Takže nejak zautočí na nich zhora? Ježišmaria, tá je teleportácia je tak strašne brutálna. Tu na mňa úplne flexí, strašne. Akože kamaráde, skús ty takto teleportovať. Just like that time on Nar Shaddaa. Precisely. I'll follow your lead. That's a first. Tak, dobre, máme dole túto... Wow, počkaj, čože? Oni tam majú raketomečíka. Get fucked. Už nemajú. Raketomečík už bol práve spláchnutý z útesu. Počkaj, čo je toto? Wow, to je totálne asračky, ale kamaráde. Tento speeder. Unlike my speeder. Even if the storm subsided, Sear is too far to reach on foot. Nice. Počkaj, čo sme tu našli? Počkaj, to chceš vážiť na tamtom divnom dlhonohom žralokový, jo? Tak na to som zvedavý, kamaráde. To vyzerá jak nejaký žralok skrížený fucking so žirafou alebo čokoľvek. Okej, čo je ešte tu ale na tomto mieste? Ja počítam, že sem sa budeme môcť potom vrátiť a porobiť tu ešte nejaké ďalšie veci. Ono to tu je spojené s nejakou ďalšou lokáciou, na ktorú sa zatiaľ nemôžeme dostať, takže... Well, whatever. Tak. Poprosím... jednu prílepku sem, ďakujem veľmi pekne. Ona tu už dávno pravda, že jo? Fucking flexer. Tak, počkaj, ale tu je ešte niečo na druhej strane, akéby. Kam to vede, keď sa tam prilepím? To akože bude viesť na začiatok, predpokladám. Okej, okej, chápem, chápem. No! Bip, bip! Počkaj, takže to mám... Tak, paráda. BD seems a step slow. Learn to take a joke, droid. Tak to ešte flexia aj na droida, jo. Počkaj, ale tam vidím na druhej strane niečo. Ty vogo, tam sa bude môcť dostať nejak, že jo? Ale pravdepodobne nie teraz, hej. Nevyzerá to, že by som sa tam mal dostať teraz. Tam je ako... Je tam rozhodne nejaká prílepka, ale vôbec netuším, že kade by tam bola ako... Odkiaľ by tam bola cesta, že jo?
Ha. Zaujímavé. To si budem muset zapamätať toto tu. Pretože vôbec netuším, jak by som sa tam dostal, lebo tak úplne odtiaľ z hora od niekiaľ. Zaujímavé. Hm. Well. Snáď na to nezabudnem. Pravdepodobne totálne zabudnem. Hop. Opa, paráda. Dokonca som tu rýchlejšie skoro než Merinio. Hoho. Tadyhle. Hneď to bude, tá už bude dávno pred nami, pravda, že? Not stuck, are you? Nebuď drzá. Spit. The way is blocked. The way is blocked. Watch out. To si to poriešil teda, Kal, kamaráde. Are you trying to kill me? Sorry, I thought. It's all right, Kal. Stand back. I will fix this. What are you doing? Restoring the pattern you threw into chaos. Whoa. Incredible. That looked exhausting. You need a break? The storm is coming. I will rest when we arrive at Seer's base. Where did you learn that? Dathomir. You went home? Yes. My sisters are gone, but their wisdom remains. Ty vole, to si robíš kozy, že takéto brutálne veci dokáže. To len hovorí, že je tu viacej než sithskí lordi a Jediovia. Síla sa dá použiť na veci, ktorých vlastne nikto nikdy aj nerozmýšľal, že jo. Naozaj táto ich mágia je, hej, úctihodná, keď mám pravdu povedať. Spamali? Stopped at an oasis. Getting closer. Jojo, pomaly, ale iste sa tam dostávame. Že by nás tam čakalo aj niečo... Oh, počkaj. Tu je nejaká sweet vec. Wait. Maybe someone at Seer's base would know what to make of this. Toto bude určite zamknuté z druhej strany, jasnačka. Čo máme tu? Nejaké sweet echo? The creature is gone, but it will return. We should never have made this journey. May the Jedi protect us. Skupina poutníků je na svých cestách napadená s túrou. Poté se modlí k Jediům o ochraně. Já myslím, že tam mezi nimi jsem započul hra Ciri. Cere. Hovorím Ciri, ale to je Cere. Jednoznačně tam mezi nimi bola. Hej, dobré, dáme si odpočinok trošička, aby jsme nabrali tě svý destusy. When you're ready. I really liked that speeder. Vengeance will be dobre, ďalšieho máme borca. Ty vole, ten má ten útok o mnoho rýchlejšie, som predpokladal. Wow, no poď, kamarát. Poď Gocinkovi. Pozor na to. Počkaj, ja mu skúsim vyraziť ten štít. Ne, to nebolo vyrazenie. Wow, teraz máme jeho štít. Ja ho môžem po porcovi späť jebnúť a zabiť ho. Jo, takže ono to chvíľu trvá, jak keby nešto. On sa ho drží a ja ho stále berem, že jo, a potom ho nakoniec vytrhnem a môžem ho šmariť po ňom späť. Už začínam chápať, jak to funguje, jo. Som myslel, že to bude práve rýchlejšie, keď to podržím, ale ono je to ako docela pomalé, hej. Počkaj, tu je ale niečo na druhej strane, hej. Jo, musíme to tu skontrolovať, určite tu bude nejaká sweet vec. Neviem, jak som sa vôbec vyskákal, ale vyskákal. Hovorím, že tu bude nejaká sweet vec, pozerajte na to. Je tu sweet boostiček pre nás. Čo tam bude? Život, síla. OK, takže dovednostný bod. Super, a za chvíľku budeme mať ďalší. Ono ako vždycky vám to dá jeden dovednostný bod toto. To je fajn, hej, tieto vecičky, čo tu takto nachádzate, sú úplne perfektózne. Tým pádom, tuto to máme hotové. Did you find something? Yeah. You should try taking detours more often. I traveled all over the galaxy. Remember? Noah. Whoa! Hey! To bolo teda docela tesne.
Počkaj, to mám skočiť ako dole, alebo čo? Ne, hovno. Wow, nado mnou. Je prilepovák, pretože tam dole, tam by som to rozhodne rozdýchal. Kamaráde, ešte som, že som mal dostatok... Čože? Niečo je tu na skenovanie BD? Staroveké ruiny. Staroveká civilizácia, ktorá toto místo vybudovala. Dávno zanikla, ale poutníci k tento ruinám stále putujú, aby je studovali. Jo, to som si všimol, hej, je tu celý zasraný kult nejaký divný. Aha. Je šance, kamaráde. Dobre som ho zrušil. Počkaj, kde je vôbec kolegyňa? Ona sa k nám určite priteleportuje, keď to bude dôležité. Jo, tu je! Jo, takže teraz budeme sledovať, jak ich tam brutálne likviduje, jo. No super, hej, si hustá cica, ako chápem. Haunting Imperials has become a hobby of mine. Až takto? No počkaj, ale čo je to podo mnou? Čo keď skočím sem dole? Tu totiž to niečo vidím. Že by toto bola hlavná cesta? Nekecaj. Keď sa to priblížim... A ako možno, že nado mnou je vedľajšia cesta. Ukáž, čo máme tu. Nejaký bonusík, interakcia, jo, máme tu zvítek, super. Kamaráde, ja tak to môžem zoslidovať po tej stene až úplne dole. To som napríklad nevedel. Jo, dáme páni, sekundu. Nie som dostatočne ožiarený. Nie som dostatočne osvietený. Teraz už som. Teraz už ma osvietila síla. Tak, kade ďalej? Tu sa prilepíme. I came across the remnants of many civilizations during my travels. I see you. Oh, asi sme ju mali nechať dohovoriť. Jo, veľa civilizácií určite vymretých v tomto vesmíre. To rozhodne, o tom nepochybujem. Počkaj, ale otázka je... Či sa nejak tam hore nedá ísť. Hoho. Jo, tade tu trebárs. No to vyzerá, že aj tuto máme ešte niečo na druhej strane. Jojo, zo pár nepriateľov tu bolo. Žiadne také. Prejnával som ten štít, to je také cool. A počkaj, shame, toto tu zoskenuj, kamaráde BD. Staroveké války. Nástená malba zobrazuje válku medzi prastarými užívateľmi síly a neznámym nepřátelom. Niektoré postavy sa nápadne podobajú Jediom. Jo, vec je, že už máme ďalší bod, takže máme dva bodíky, kde potom do niečoho investujem. Obyčejný plastoid, dobré. Jo, tá je to hore, som sa chcel dostať. Fak, nebezpečí, aké? Hahahaha!
Tak, dobre, máme ho dole. Počkaj, ale ono pod nami bola ešte jedna cesta, problém je. Tam bola ešte jedna cestička, akože tuto, jak sme boli. Jo, toto bude nejaká... Toto bude nejaká skratka. We will shelter in Seer's base. It is hidden from the Empire in the high desert. Jo, počkaj, ale potrebujem, aby to BD nahackoval ideálne. Kde je vôbec BD? Ty vole, kde mám BD-ho? Kamaráde, ja mám taký pocit, že sa mi BD zasekol. Let's try some other components. Neviem, čo sa deje, ale jo, už je so mnou. To bolo hrozne divné, jak tam zostal. On sa dokonca spresne a ako v rámci neho nedalo ani nič robiť. Ja to tu ani rozbiť neviem, jasné, to sú dvere. Tuto som sa chcel vrátiť, či tu náhodou není nejaký ďalší prechod, ale tak či tak by som sa musel vrátiť, pretože BD sa proste rozhodol, že bude protestovať. Jo, a teraz to tu snáď bude vedieť nahackovať, že jo. Tým pádom nám otvorí skrátku niekde úplne preč. Jojo, tam na začiatok, jasné, paráda. Super, takže skrátka odemčená. Ja mám taký dojem, že tam dole nás bude ale čakať nejaký boss súboj, si myslím. Wow! Čože? Počkaj! Where's the Skryton? Niečo prichádza. Čo to prichádza? Á, do prdele. Wow! OK. To bol grab útok. Wow, to bol nepríjemný útok. Wow, pozor. Dobre, dala ho dole. Ale skorej ho dala cica dole, než ja, že by som ho dal dole popravde. Skryton. Manévruj k jeho slabší pravé strane. Zaútoč na jeho zraniteľný bok. Rozbití veľkého levého drápu odhalí tvora, ale je to na najvyššie nebezpečná taktika. Sa dá rozbiť ten dráb, jo. Jedi je domovem mnoha nebezpečných tvorů, ale jen málo z nich je tak nemilosrdných a nepředvídatelných ako Skryton. Skryton je šišatý tvor, jehož levý dráb je obrovský a nevyčerpatelné silný, to som zistil, no. Nenže dokáže svou korist snadno rozdrtiť, ale dokáže odolať niekoľka silným úderom. Jeho pohyb je nevyspytateľný a ťažko predvídateľný, čo za Skrytona činí jedného z najsmrteľnejších tvorů na planete. To je síce super, lenže problém je, že... Problém je, že som to... robil túto s cicou, že jo. A ona ho odlákavala, tým pádom som sa nemal šancu naučiť vôbec proti nemu ako nejak fight. Som dostával len na prdel, pretože sa otočal na ňu, potom na mňa a... ako vôbec som si nevšimol, aké robí útoky a tak ďalej, doslova sme ho len zniukovali. Toto nemám rád reálne, ako nemám dobrý pocit z toho, že sme ho zabili, že jo. Pretože mi príde, že ho zabila ona a že sme ho zabili len proste s YOLO stratégiou. Čož není moje obľúbené. Tak dúfam, že sa s ním ešte zo párkrát stretnem a tentokrát pekne na solo, aby som sa naučil. A keby som pri tom mal chcípnuť niekoľkokrát... A keby som pri tom niekoľkokrát mal chcípnuť, tak budem mať stále lepší pocit z toho, keď ho dám proste sám a naučím sa tie jeho movey, než keď ho dáme takýmto spôsobom, že jo? Čisto len proste nuke. Čisto len ho úplne zničiť. Spamel. Ja myslím, že to veľký problém nebude, ale najprv si idem otvoriť... Najprv by som si rád otvoril túto cestu, ale ja myslím, že možno z neho práve, z toho tvora. Alebo z týchto... Co jíš, zvíre? Počkaj, to si myslím, že ti len tak odpovie, alebo čo? Asi zjeď teba za chvíľu. Ja, pohoda.
Bouře už je naskriptovaná, Veget. Tak počkej, jeného toho borca skrotím. Ne, fakt to vyzerá jak taký žralok trocha. Taký divný jaštěr, že jo? Thank you. But I can manage. Čistá drzost. Silný ženský charakter. That's right. Jo, to bude určitě ukážka, já jsem potom... Ne, nebude, takže super. Wow, to je velký prasák, hej. Jašišmarja, to je gigantický prasopes. Počkej, já z něho zoskočím. Najprv si zoberem toto echo tu, předtím než pojedeme kamkoliv ďalej. Tak, poutníci zachrání. Tři poutníci narazili na ozo, která je zachránila před jistou smrtí. Tuto milost přičítají síle. Hang on, BD. Já se mi báček nastaví nožičku, že jo? A instantně možná na něj nasadnu, to je cool. Not with our new friend. And now we have time to catch up. No kidding. It's been years. You must have seen the entire galaxy. Almost. How was it? Amazing. The sinking city of Arathal. The Persia Cliffs. This galaxy suffers. But there is still beauty. Any run-ins with the Empire? Yes. These are dark times. I helped those I could. I'm just glad you're all right. You as well. Wherever I went, you were never far from my thoughts. Oh. To bylo pěkné. To z nějak skrekej byla dokala buchnutá trošička. Jo, takže teraz můžem prejsť cez tuto ruku, jasné. S týmito zvieratami. Jako musím povedať, ten pohyb je taký zvláštny tých zvierat, ale hej. Taký hrozně zvláštny, taký jako nevím. Nesedím moc na ten terén. It's hard to tell how long one will last. Let's not wait to find out. My thoughts exactly. You've avoided Seer for years. Why visit her now? I need her help. We're looking for something connected to the Order. Interesting. Are you still upset with us for leaving? I didn't see it coming, Marin. All of us going our separate ways. I understand, Cal. But we had our reasons. A to by mě zajímalo, jaké ty důvody bylo, co to jako začalo celý ten rozkol, že ta parta rozišla. Sprint dokonca můžeme, jo? Oooo! Cool! Teraz jsem fast! Jsem zasraný rychlý zbyt smradí! Jo, rychlejšie se už nedá, sorry. Toto je najrychlejšie, čo můžem. Do prdele, tam jsou ty roboti, jak se volají? AT-AT? Já tuším. Ne, to je AT-ST, že jo? Wow, burka přichází, let's go! Well, tolko k let's go. Kde je Merin? Oh, počkej, takže musím jít dále, jo. No, mapu teraz rozhodně neotvorím. Merin, can you hear me? No, Merin bude určitě v poriadku. Hodně pochybujem, že už sešral obyčajný pochcaný škorpion. Tam by ho dokázala usolovat, na rozdíl od nás. Jo, mám ťa. Wow, ona postala celý ten most. Kamaráde, to je cool as fuck. Jo, pohýňám si.
A do prdele. To sú tie burky až také husté, to sa čuduje, že tu ešte nejaké takéto sklopy zostali. Aj, karamba. Tu sa búra celá planéta. Nedá sa tu to niekde pod týmto mostom zašiť na chvíľu alebo čokoľvek? Jo, sorry, rýchlejšie ísť nemôžem. Počkaj, to čo bolo? Ja počkaj, ja sa môžem brániť, aha, jasné, to som nevedel. No poď sem, kamar. Á, do prdele. Á, do prdele. Wow, ten ma dostal. Wow, počka, ten červený je zlý. Okej, míny, rýchlo pod neho. Dobré, míny, ale to nevadí. Tak, čo bude teraz? Ďalšie míny, okej, okay, jednu bachneme rovno pod neho. Wow! Okej, okay, on má teraz ponovo nové útoky. Červené. Ktoré sú ako... vylepšené lasery, jo. Okej, to nebolo pekné. Hore naňho. Oh, že by som odtiaľ vyťahol samotného pilota. Čo ti jebe, jak som ho odtiaľ vypráskol? Jak to, kámo, jít? Wow. Jak som ho jítol? Má nový útok, borec. Po tých klasických výstreloch sa občas zčervení a dá špeciálny silný výstrel, ktorý sa nedá odraziť. A na ten ma furt chytal. Ja som na to není zvyknutý. To vo Fallen Order nebolo. Vo Fallen Order má len klasické strely, ktoré sa vždycky dali odrážať. Takže som maliko zmetený. Jo, chudák, ty vole, skoro sežral škorpión. Nemôžete sa na ňo hnevať. Okay. Should be set for the night. Sit. Tell me what adventures you and BD have had since we last saw each other. I know. Same as always. Fighting the Empire, helping out where we can. Not staying in one place too long. And, I think we might have found something special. A place where the Empire can't find us. But it would mean leaving the fight. And the fight is all I know. Cal. Look into the fire. It will warm you, keep you company on dark, lonesome nights, yes? But left unchecked, it will consume everything in its path until there is only ash. But on a cold night, like tonight, a warm fire is perfect. And the company is not so bad either. I missed you, Marin. And I you. I had to leave, Cal. In order to see the galaxy on my own terms. What'd you find? Myself.
reflected in all the places and people I encountered. Dathomir will always be my home, but it does not need to define me. I never understood why you left. But sitting here now, it's clear you made the right choice. You missed a spot. Morning. The weather has cleared. Let's go. Jo, by the way, keď je v preklade to písané, keď sa hovorí o nej a je to mužský rod, to neznamená, že je nejaký transgendron, a to len znamená, že prakticky tá umelá inteligencia, cez ktorú je to preložené, tak nevie určiť rody, čiže ona vlastne pracuje s tým, že všetko je ako muž, jo, takže to už si vy v hlave musíte ako prehodiť, že hovorí sa pravda, že o nej. A chladné poušte Jedi sú náchylené k extrémnym povetrným jevom, z jejíž nejčastejšie písečná bouře. Sypký pouštní vítr, bičované vetry, ktorý sa prohánejú dolím a snášejí sa z hor, se formuje do abrizivní výchrice. Těm je třeba se za každou cenu vyhnúť. Mají takovou silu, že z každé lodi, ktorá sa im privlatá do cesty, strhnú plátování. Jo, to pozerám. Jo, ale já zase pozrieť troška späť, či som tu náhodou niečo nechal. Perspektíva. Zatím zase Kalokrivá zbred pouštní bouří v jeskyni přiznává se, že se bojí vzdát boje proti Impériu a ptá se, proč Merin opustila posádku. Merin vysvetľuje, že protože strávila väčšinu života na Dathomiru, musela odejít, aby se mohla podívat do galaxie podle svých představ. Makes sense. Dobre, takže tuto to vlastne som celé prešiel, že jo, tu spätne asi podľa mňa nič nebude, ja som sa sem len chcel pozrieť rýchlosti. Plus navyše tu máme meditačný krúžok, keby som išiel ďalej, tak by som ho tu nechal za sebou. Tak a hlavne máme dva bodíky, takže rozhodne sa na to chcem pozrieť, pretože je tu jedna dovednosť, na ktorú som pozeral medzi epizódami a rozhodne ju chcem čo najrýchlejšie. Lebo som si ju čo najrychlejšie mal dať a je to toto, vícenásobné odrazy. Podržením L1 tesne pred spojením výstřelu z blastru odrazí sa späť blízky, jo, pozrite sa na to, jak to proste vyzerá. Týpek začne strieľať a ja zavraždím všetkých naokolo, s jeho strelami. Proste presmerováva Kal automaticky strely na ostatných naokolí. Čož je docela husté, keď mám pravdu povedať. Proti viacerým nepriateľom s blastrami. Wow, nekecaj! Že by bonusový ten, bonusová vestusa, plus 5. Nice! Teda plus 5, 5 estusov. Ja, to sa rozhodne šikne. Hlavne, jelikož medzi epizódami všetky bídy vytratil hovado jedno. Krista. Tak, stimulantov 5, paráda. Yes, we did. I'm glad we got to see each other again. How long are you staying on Jeddah? I don't know. But I am excited to see Reed. How is he these days? Not bad. He opened up a cantina. Hailoon Saloon. He named it after his great-grandmother. Nothing's more important to Grease than family. No dobre, ale otázka je, jo, nechal som ísť za sebou. Počkaj, ona je tá hospoda pomenovaná podľa jeho babičky? What? No jasné, zase machruješ, chápem.
Opa. Ja to bohužiaľ musím prejsť jak obyčajný človek. Teda jak obyčajný človek, jak Jedi. Si zoberte, keby ste tu boli obyčajná nicka, že by ste neboli ani Jedi. By ste boli tak v prdeli, to by sa vám tak strašne smiala, Merin. Ty si z vás stále uťahovala od rána do večera. Tak, nič ďalšie, ale raz začas kontrolujem mapu, či tu náhodou nie je nejaký iný východ alebo niečo. Jo, to je to sa síce ide ďalej, ale čo toto tu? Čo táto lokácia? Tam sa dostaneme, ale tam sa dostaneme až neskôr pravdepodobne cez toto tu. OK, R2. Nekecaj, že by to bola ona. Hello, my friend. It's so very good to Cordova? Čo tu robí fucking Cordova? Ja som myslel, že Cordova to má za sebou. It's an honor. What? I never thought I'd meet you in person. The honor is mine, Cal. Sears told me everything. You have demonstrated great bravery and wisdom in the face of overwhelming adversity. You chose well? Well, I wouldn't go that far. The Empire has claimed the ruins. We'll have to find another rendezvous point. Unfortunate. But at least the storm covered your tracks. Come. Come, let me escort you inside. Kamaráde Bidi, hej, nebuď zráca. Pekne, krásne na mňa, presne tak. Cordova už nie je tvoj šéf, ja som tvoj najlepší bro. Mr. Cordova, did you find the Zepho? Only faint traces of their passage, heading deep into the unknown regions. Sorry to hear that. As it goes. Ultimately, that failure inspired me to seek out other Jedi survivors. That search led me back to my old apprentice. Oh. How have you been faring, Cal? That doesn't sound good. I've had a few scrapes, but I'm still breathing. And I'm glad for it. I heard some news about a Jedi terrorist on Coruscant not long ago. You were on Coruscant? Možno som bol na Korusante. Možno. Well. The other guys. Jo no. Tí, ktorí to provedli kudlánke kamaráde, tak tí dostali na predel viacej. Deškale. Ja by som rád, ale najprv sa to chcem pozrieť tuto na okolí troška. Ale jo, Siri počká chvíľku, pohoda. Určite nedostaneme mission failed. Paráda. Kamaráde, Cordovu som tu naozaj nečakal. To je prakticky týpek, ktorý bol len v hologramoch, ste ho videli v jednotke vo Fallen Order, kedy vlastne ste následovali jeho stopy, aby ste našli ten holokron, že? Well, the Empire's presence has grown these past years. They are much too strong to fight directly, but we do what we can. Pozerám, že ideme pekne hlboko do útrop tuto tejto základne. It is critical, of course, that our work remains secret. What work exactly? Better to ask Seer yourself. Meanwhile, Merin and I will greet our new arrival. So, how was the desert? Cold, stormy and too many Imperials. Enno Cordova se vrátil z neúspěšnej cesty za Zephem a je rozhodnutí pomoci by bola učednici agentu bude možné. On ešte hľadal tú prastarú rasu Zephov, ktorá tiež prakticky cítila a používala sílu, že? Not my preferred weather forecast, but more common by the day. Where did you weather the storm? A cave past the old market. Our Spamel friend showed us the way. You've a habit for making new friends wherever you go. A survival instinct, perhaps. I intercepted some Imperial communications. Your reputation is growing. Was there fear in their voices? Quite a bit, yes. Good. How are you feeling? Better.
That tea you brought me was wonderful. Čo s vami, hej? Vy to budete len tak stáť a nič nerobiť, alebo mám ísť ďalej sám? Ja mám ísť ďalej sám. Akurát som si hovoril z diaľky, že čo tu do prdele robí vo vnútri Imperiála, to je fucking figurína, hej. Toto je naozaj jeden z mojich najblúbenejších útokov, musím ho používať častejšie. Toto tu je proste maso, brrrr, hahaha. Ja môžem sa pozrieť dokonca na lodičku. Jojo, Gris určite zandáva nejaké dobrotky. Jasné, chápem. Gris určite zandáva nejaké dobrotky v kuchyni, zase určite nedosolené. Takto sa otvára cesta. Just keep trying. It's not like Brother Armaius to break contact. Cal Kestis. Ty len nie som si istý, či horšie vyzerá bez vlasov alebo s vlasami. I knew the storm wouldn't deter you. Rebuilding the temple archives. We're trying. As long as this knowledge remains, the legacy of the Jedi survives. It's incredible. But something tells me there's more to this than just holo books. Yes. We're a part of a network known as the Hidden Path. We provide safe passage and new identities to those who have been persecuted by the Empire. Hunted by the Empire, like Jedi survivors? Very few of us remain. But yes, and Force sensitives, and those who help them. Why didn't you tell me? You never asked. Nikdy si sa nepýtal. I hear you've been busy making yourself the Empire's most wanted. I wanted to prove to the galaxy that the Empire isn't invulnerable. That you can resist. That you have to fight if things are gonna get better. But then they just listen to the propaganda and they pretend they're free anyways. Hmm. You chose a hard path. And it hasn't made a difference. Well, while the Empire's trained its eyes on you, we've been able to build the network, find allies, and save lives. Takže prakticky Kal si robil svoju časť práce. Now you've just given up. I was wrong. Kal, you were just a child when they sent you off to war. You know, there was a time when I remember that the Jedi were more than just weapons. But we both have our roles to play in this struggle. But that's why I'm here. Seer. Will you get a load of this? You can't say it ain't short of personality. But kind of creepy, though. Well, it's good to see you two, Grease. Well, hello, BD. Okay. So, how was your time in the desert? The storm covered our tracks, but the Empire destroyed one of your speeders. It's a small price to pay for everybody's safe arrival. And who's this? This is Bodo Kuna. He is a friend. It's so nice to finally meet you. This hunk of trouble! Hey, we're all together! Yes. Now, what brings you all to Jedha? We're searching for a lost planet. Tantalor, you ever heard of it? It's on the other side of a deadly nebula called the Kobo Abyss. Well, our archives are far from complete, but I'm sure Master Quarto is up to the task. With pleasure. The trouble is, we're not the only ones looking for this place. I knew this was sounding too easy. Guy's name is Dagon Gera.
He was a Jedi. Now he leads a band of raiders on the Outer Rim. There's an old temple there. Dagon intends to reclaim it. A Jedi temple out of the reach of the Empire could mean that there's information there that we don't have in the archive. I believe I have something. Oh, you're too kind, BD. I'll start with the bad news. Well, boy, this guy knows his audience. I found no information related to crossing the Kobo Abyss. However, I found two mentions of this Dagon Gera. He had a retreat on Kobo. And records show him frequently visiting a laboratory on its moon. Okay, we'll check him out. If you find anything, bring it to me. I am happy to assist further. Thank you. Both of you. You're welcome, Cal. I hope you find what you're searching for. May the Force be with you. And with you. Dobré, takže jdeme na Kobochský mesiac, kde Dagon by mohl mať svoju základňu alebo nejaké laboratórium. Som správne pochopil z toho, čo sa teda rozprávali. Nenašli nič, čo sa týka tej priepasti. Výskum Tanalóru dokončen. Počkaj. Cere pripomína Kalovi, že jeho úsilí bojovať celé tie roky nebylo zbytečné. Kal se dozvídá o skryté se organizácii, ktorá chrání sílu vnímající osoby pred inkvizitormi. Cere a Merin přemýšleli, zda by Tanalor mohl sloužit nejen Kalovi a jeho rodina, ale i uprchlíkům ze skryté stezky. A Kal zatiaľ, čo na seba pútal vlastne pozornosť, tak prakticky jo, hej. totálne odvádzal pozornosť skrytej stezky, pretože robil bordel on, že? OK, dobre, ale čo to tam teraz bolo? Cere Yunda... Jo no, hej. Jako asi úprimne povieš, že holohlava vyzerá trocha lepšie, ako hej, nikdy nevyzerala úplne ideálne, ale tie vlasy, čo mala v jednotke, proste takéto ako divné afrohoci, čo ty vole, to bolo strašné. Obklopená svými viernými kotvičníky hodlá Cere Yunda obnoviť archív Jediu. Cere chápe kořeny Kalova neúprostného boje proti Imperiu, ale zvolila si jinou cestu. Zachovať učený řádu a také ochrániť další generácii síly vnímajúcich lidí prostredníctvom skryté cesty. Jo, takže je to taká hippíčka troška. Opätovné shledanie. Ja to si môžete prečítať viacej. No a hej, dámy a páni. Víra Jedi je domovem nejrůznějších náboženských skupin od narkijských kotvičníků až po centrální izopterii. Ježišmaria, to jsou slova. Ačkoliv se jejich víra drasticky liší, většina z nich považuje poutní měsíc za místo, které má vlastní význam pro sílu. No počkej, ale čo já mám teraz vlastně za hlavní úlohu? Výskum Tanalora na kovoch přes kamenné věže, výskum Tanalora na rozčištění měsíci, takže máme dvě lokácie s hlavnou úlohou teraz. Jasné, chápem. No dámy a páni, já budem ale končit epizodku, doufám, že se vám páčila, ak nezabudnite prásknout lajkátorík, my se uvidíme při dalšej a zatiaľ sa majte krásně a príjemný zvyšok naželám. Čau.